všetci, ako sa máte. Som v reálnom lese, nevyčujte to AI, ale normálne, prepáčte, trošku kašlem. Ale pozrite. Tak toto vidíte krásne. No, vám sa to určite páči, ale toto je asi veľmi super. Toto. No, ešte nejaké veci. Prepáčte, vážne kašlem. A mravenisko. Vidíte moje mraveničky? Radšej poďme od nich preč. Ďalšie mravenisko. Ešte koľko tu bude mraveniska? To prekvapím sa ešte viacej. Pavučinu som zase ďalšie. Musím povedať, ale toto to je super ako toto. Počkaj. Asi som sa trošku stratil. Asi budeme tam. Mama som si iba prišiel. Ešte som zacítil na nohe. Neviem ale čo. Pozrite kameň. Veľa vecí tu poznám. A viete, kde sme v lese? Na chate. Normálne nepoviem aká chata, ale normálne super. Co tu je? Asi tam niečo vidím. Wow, ale to niečo vidím. Je. Tu sú pohriané, asi ideme inou skratkou. Mucha. No, a sme na lúke. No a toto... No. Som vám zrovna dopovedať, motýl. A motýl tu lieta. No. Toto je lúka, ktorú som našiel. Zaujímavá. Ale toto, len tam pozrite, toľko motýl, ideme za motýlmi. Poďte sa mňa. Motýl prvý. Videl si motýla? To je... motýl! Motýl. Vidíte motýla? Pozrite. Motýl, nočný motýl! Nočného motýla! No, nočný motýl, poď. Co? Nie tak divoko. Poď, motýl. Poď. A radšej ešte poďme niekam, lebo toto nie je jediné, čo som vám chcel ukázať. A minútku ešte bude toto chvíľku trvať. Musíme mi chvíľku počkať. No. A zase sme v lese, lebo som vám ešte jednu vec ukázať. Čo bude zaujímavé. Alebo ešte možno niečo, neviem, čo urobím. Ale super. Akorát. Tam niečo vidím, poďme tadiaľ. Asi nie tadiaľ, no tam niečo bude. No poďte asi tadiaľ to. Áno, tadiaľ to sa dá pekne ísť. Pozrite, listy. Konárik. Ďalší konár. Konár. Veľký, gigantický konár.
Ktorou cestou máme ísť, doľava alebo doprava? Ja som ľava, kto idem doľava. No. A sme na ďalšie lúke. Wow. Počkaj, tu som nikdy nebol. Motýl. Keď ste tam niečo videl pohnúť sa, tak to boli motýle. Á, škoda, teraz videl som ich na svoje oči. Neviem, čo som videl. Ale poďme radšej so mňou. Uvidíte ešte veľa vecí, nebojte sa. No. A radšej ešte by to bolo pekné, keby sme sa asi vrátili naspäť, lebo aby sme tu neboli dlho radšej. Ideme nejaký mobil. To musíme ísť naspäť. Áno, ideme naspäť na chatu. Chatu vám nebudem ukazovať. I vám to vlastne, keby tam niekto napíše, že ste videli našu chatu, tak to ani náhodou. Lebo nikto mi nevyhľadá moju chatu. A ešte raz, toto není sranda. Tam je tá lúka. To môžeme ísť tadiaľto. Pôjdeme asi tadiaľ. Pôjdeme radšej tadiaľto. Lebo náhodou, keby som sa popíchala, tekla by krv. Tak by to bolo zle. Akurát musím list. Konár, počkaj. Čupol som si. Asi nie, kde pôjdeme, niečo letelo. To bolo zaujímavé. Ja som sa tak zlakol. Až som nevidel, čo sa stalo. A som sa zlakol veľmi. To som nečakal. Čo to všetko iba na mňa sa padnúť? Čo to sa iba na mňa padnúť? Nikto, neviem, čo sa deje. Ešte koľko vecí tu na mňa spadne? Hryby, huby, neviem. No ďalšie drevo, nie ďalšie drevo. To ani ne. Nie drevo. Super. Aspoň to je super. To dva. I normálne neviem, čo mám. Veľký strom padnúť. Ty pozrite, veľký strom. Prepáčte. On sa skoro potkol. On sa skoro potkol. Prepáčte. Taká polička. A dúfam, že prosím, dajte mi like, odber a zvonček a ešte sa na môj kanál prihlásite a ešte mi niečo napíšte na toto video. To čauko, Kesial Kiko. Juhu.